Od Uklianskej ulici sme v našej televízii odvysielali príspevok už niekoľkokrát. Pôvodne malo mesto v pláne zakázať parkovať na kraji vozovky v oboch smeroch, s čím nesúhlasili ľudia, ktorí tu bývajú. Nasledovalo osadenie značiek so zákazom státia iba na jednej strane s tým, že cesta by zostala obojsmerná. V podstate celý projekt niekoľkokrát prešiel aj cez dopravný inšpektorát, no a to konečné riešenie, ktoré už aktuálne môžeme vidieť aj osadené na Uklianskej, je už trvalým označením. Táto komunikácia už je jednosmerná a ten hlavný dôvod je, aby sa uklidnila teda doprava aj v meste. Uklianska ulica je ponovom prejazdná iba v smere z Cintorínskej na Kremnickú ulicu. Parkovanie je povolené iba na jednej strane vozovky. Dlho sa vlastne konzultovalo ohľadom toho, že na ktorej strane budú môcť auta stať. Samozrejme, že chceme vyjsť v ústretie obyvateľov, ktorí tam žijú. Takže toto konečné riešenie je také, že sa v podstate stojí po pravej strane a teda z ľavej strany, z opačnej z ulice Kremnickej je zákaz vjazdu. Dopravné zmeny v tejto časti mesta sa týkajú aj zastávok mestskej hromadnej dopravy, ktoré sú ponovom na opačnej strane cesty, ako boli doteraz. Okrem Uklianskej ulice je už jednosmerná aj časť cesty na Dimitrovovej ulici a nedávno osadila samospráva nové dopravné značenie určujúce jeden smer aj pri základnej škole na Mierovom námestí. Stále pribúda počet automobilov a niektoré cesty alebo teda ulice sú úzke, tak jednoducho bude zrejme ešte potrebné z dôvodu ukludenia dopravy v meste Handlova pristúpiť aj k ďalšiemu zjednosmerneniu. Toto je v podstate trend na celom svete, takže takýto trend zrejme bude aj pokračovať z dôvodu ukludenia dopravy v meste.